Dobrý deň prajem všetkým prítomným. Moje meno je Igor Teplán a mám také nebezpečné povolanie na túto atmosféru, som architekt. Začnem možno trošku obšírnejšie, tak ako pred týždňom, kedy sme túto problematiku preberali u nás na spolkovej pôde v klube architektov na námestí SNP. Lebo po mnohých rokoch sa aj nám, odbornej verejnosti, podarilo vôbec k tomu niečo povedať k týmto aktivitám mesta a vôbec kolegov súperov máme architekta. Narodil som sa v tomto meste, tak ako mnohí z vás, vyrastal som v ňom. A pamätám si, odkedy ten park vznikol, a aj v klube som si dovolil takú romantickú poznámku, že o pár dní tu máme majstrovstvá svetového futbalu v Nemecku. Pani Zlatá. Nie, rozprávky potrebujeme. No. A je to 32 rokov od roku 74, vtedy sme ako chlapci chodili do toho parku, hráli futbal a obdivovali sme ten park, ako bol krásne strihaný a porovnávali sme to s tým prenosom, ešte čierno-biele televízory. Pamätáte si to, ako to bolo pekné, všetko robené. Prvú ránu tomu parku zasadili nejaké súdrovia v roku 79, keď sa tam prvýkrát oslavovalo 35. výročie povstania, kedy to tam ľudia zdúpali. Tiadne zdúpali a odtedy ten park sa devastuje do dnešných dní. Samozrejme, je to vzácne územie, ktoré sa treba chrániť ako okolo, ale na tom sme sa zhodli väčšina kolegov architektov, ktorí sme o tejto téme hovorili minulý týždeň. Takisto ako vy a ja som udivený týmto spôsobom, ako sa komunikuje s občanmi, lebo ja som občan a cítim sa byť občanom. A stále si pripadám, povedal som to aj pred týždňom, ako v rozprávke Cisárovej novej šaty. To si nám tu dnes pred vami občanmi mal tú drzosť a predstaví vám Cisárove nové šaty. Neviem, či čakal, že budete hýkať. Či tu budeme hýkať, odbydeme tlieskať alebo čo. Ale od roku 89 táto politika vedenia mesta sa len stupňuje a stále sa predkladá občanom buď vôbec nie, alebo už keď je rozhodnuté, alebo keď už je časová tieseň. Rôzne zámery, rôzne postupy. Kto si zapíska, tak útvar hlavného architekta na to reaguje namiesto toho, aby toho uchádzača, zdôrazním, tak to bolo povedané aj minulý týždeň, uchádzača o nejakú investíciu, lebo úlohou mesta je vyberať tých najlepších pre nás. Nie sa im potrebovať a skákať podľa toho, ako oni kážu. Čiže mesto má x lokalít, na ktoré sa môže uchádzať o investíciu v tomto meste predstaviť. Keď len spomeniem priestor námestia Ľudovíta Štúra, čiže medzi krajským úradom a okolo bývalého Teska. Priestory na Ľudovej Sásovej, Podlaviciach, kde vlastne občianska vybranosť do dneska chýba, absentuje, prípadne nekvalitná. Napriek týmto skutočnostiam sa kto si vrhne na to najvzácnejšie územie, prakticky po námestí SNP a historickom jadre to najvzácnejšie územie mesta. A bez toho, či je výsledok vôbec, čo sa sleduje, tým. Chcel by som povedať asi toľko, že to naše povolanie je také, že architekt je odkázaný na to, pre koho slúži, lebo niekto musí tú moju robotu, táto prácu každého z vás, niekto musí potrebovať. Trošku sprofanovane povedané, že musí existovať spoločenská objednávka. Ja sa pýtam, aké spoločenské objednávky vznikli tieto štúdie a prečo vôbec vznikli z pozície mesta? Nečudoval by som sa, keby nejaký zahraničný investor zaplatil kohosi a ten by s nejakým takýmto návrhom prešiel rokovať a na meste by mu jednoducho vysvetlili, že v tomto priestore sa nedá, ak máte záujem, nech sa páči, na meste Ľudovíta Štúra, tátovi príbytnici a podobne. Čiže to je principiálny vzťah našich zástupcov, ktorí nás zastupujú a ktorí by mali toto mesto riadiť. A myslím si, že ten vzťah je zlý a je zlý od roku 89.
Vrátil by som sa ešte, ak mi pani dovolí, ak hovorím dlho, možno budem hovoriť dlho, trošku aj do histórie, do územia ako architekt, aby som aj vám povedal, aby ste mali tú hĺbku poznania, lebo naozaj pravda je, že každý má právo na demokraciu kritizovať, ale musí je rozdiel na tej hĺbke poznania. O operácii slepého čreva asi ten chirurg je viacej ako ja, takže nedovolil by som sa mi káhať do roboty. Tí starší si určite pamätáte, to sídlisko vznikalo ako vlastne nová mestská časť, kedy si dávno, pri koncom 50. rokov pán profesor Hruška uznávaná svetová kapacita ešte medzivojnovej Československej republiky založila koncept od prednádažia tých osiach, ako sa to budovalo. Prišiel profesor Kusík, ktorý vlastne rozvinul celé sídlisko. Na Banskobystrickom stavprojekte sa to realizačne robilo. Do toho priestoru vstupovalo v tom čase pomerne veľa kvalitných architektov. A celý ten priestor, čo najpodstatnejšie pre mňa ako architekta, určite pre ďalšiu architektonickú verejnosť, sa riešil parciálne každá stavba architektonickými súťažami. To znamená, bol jednoznačný zámer vyhľadať to najlepšie riešenie, keď už niečo chcem stavať. Takto sa to dialo na pamätník SMP, takto sa to dialo vôbec na námestie Slobody, na Dom kultúry. Škoda, že neprišiel kolega Chrobák, vám dozvolená, ktorý je autorom Všeobecnej banky a Domu kultúry, ktorý mal veľmi pekný príhod na túto tému práve v klube architektúry minulý týždeň. A ten priestor sa budoval, kreoval, on je pomerne značne urbanizovaný aj dneska, toho, že určite zaslúži si, aj park si zaslúži revitalizáciu, prípadne aj dobudovanie nejakých životnejších objektami, ktoré sú tam mali slúžiť proti návštevníkov. Ale by som požičiam si citáciu kolega inžinier Strejčok povedal, že je to barbarský zásah na to územie. Takže som rád, že občania to vnímate obdobne ako aj by som povedal značná časť architektonickej verejnosti, čím by som chcel povedať, že skutočne ja ako architekt a veľa kolegov bojujeme určitú spoločenské uznanie, spoločenské umiestnenie, ktoré za tých 40 rokov tohto totalitného režimu tá inteligencia bola vytláčená kde si na okraj spoločnosti. Ale pokiaľ budú naši kolegovia robiť takéto štúdie, tak asi architektov nikto brať vážne menuje v najbližších 20 rokoch, najmä v Banskej Bystrici. Mrzí ma, ja som chcel možno aj pár detailov k tým štúdiám, prečo sa to zbavilo tá videotechnika, neviem, o čom chcete diskutovať, keď je to preč. Takže taký dovedok. Ale začal by som teraz konkrétne tým štúdiám, aby som tu nevyzeral ako nejaký zakomplexovaný architekt, aj keď nemám byť prečo, postavil som aj môj otec aj rad starej Banskej Bystrici. Ale nemôžeme sa zmieriť s pocitom určitého neprofesionálneho prístupu kolegov k tejto problematike. Pani Kimanová aj pán inžinier Pikula trošku zaviedli prítomne. Zaviedli ste, že neboli prerokované tie veci z orgánu štátnej správy. Ak niekto takúto vec neprerokuje z pamiatkovej úradov, čo ju neprerokovali. Ďalšia stupni nie je. Sme na území pamiatkovo chránenom. Tie štúdie sú v rozpore s niekoľkými zákonmi tohto štátu. Ak architekt, ktorý to robí, najvýznamnejší zákon tohto štátu je Ústava Slovenskej republiky, ktorá chráni a garantuje súkromné vlastníctvo. Ja si osobne neviem predstaviť, že niekomu nakreslím krížom jeho dom. Poviem ďalší zákon, je to pamiatkový zákon. Tam je ochranné pásmo, pamätník sa na to je, tak ako povedal kolega Ševčík, je na významná európska svetová architektúra, je v zozname kultúrnych pamiatok, má svoje ochranné pásma a tam bez ohľadu na toto sa tvorí, kreuje skutočne, áno, je povolanie architekta také, že mnohokrát sa sklzáva k určitej expanzii tvorivosti, tvorivého ega. A to tvorivé ego treba mnohokrát kontrolovať a pristupovať k mnohým veciam pri tvorbe s pokorou a s určitou úctou.
aj k tomu, čo tvorím, aj k tomu, čo bolo vytvorené, aj tým ľuďom, čo to prostredie užívajú. Takže tu absentuje, keď hovorím druhý zákon, pamiatkový zákon, autorský zákon. Pán profesor Kuzma, ktorý je autorom pamätníka SNP, hovorí, niekoľkokoľvek súťaží sa ukázal tú zákazku, nedostali ju z neba, ako sa tu deje posledných 15 rokov, tá istá skupina kolegov z útvaru máme architekta, tu projektuje všetky významné mestské zákazky. Ja sa nikto nespýtal, dokonca kolegovia majú obávu nakresliť na monumentálne nástupné schodisko nejaký objekt. Nikto sa nepýtal kolegu Chrobáka, či k Domu kultúry je možné pristaviť 9-podlažný objekt. Kolega Boháč, ktorý je autorom hotela Lux a 72 bytovky oproti, ktoré ešte v Mojino som projektoval, je síce nebohý, ale jeho syn takisto architekt. Takisto zmysle autorského zákona zdedil autorské práva. Neviem, či niekto toto prediskutoval. Aký je to profesionálny prístup kolegov, keď niečo takéto pripravia bez takýchto zásadných vecí? Ja neviem, či mesto sa chce súdiť, lebo v Amerike, v Nemecku, vo istových krajinách, to sú veci chránené, sveté a súdy sú na bežnom poriadku v prípade takýchto zásadov. Keby tu tie štúdie vyseli, možno by som vám povedal konkrétne pripomienky, ale myslím si, že tá kvalita spracovania z môjho pohľadu bola si jasne povedaná, že sú to tie cisárove nové šaty, ktoré nám tu niekto podstačil a podstakáva. Samotný spôsob aj úcta k občanom, že sa to vyvesí na 30 dní, aby sa to čo najrýchlejšie a čo najmenej ľudí to videlo. Takýmto spôsobom sa spravilo. Takýmto spôsobom sa spravilo viac ako 20 doplnkov územnému plánu v tomto meste. Ja potom sa čudujeme, že na Komenskej ulici oproti dvojpodlažným radovým domom sa má postaviť 5-podlažná bytovka, ktorá je nakreslená v doplnku územného plánu. A tak ďalej, a tak ďalej. Takže ja by som sa chcel najmä na poslancov obrátiť. Je skutočne hanbou mesta, že ten manažment, to získavanie tej spoločenskej objednávky, ja som nepochopil vlastne, skade tá spoločenská objednávka vyšla na zaúsťovanie tried SMP, na prilepovanie bytových domov, 72 bytovky. No komu to chýba? Komu chýbajú tie domy na tom kanáli? Lebo aby som zase sa vrátil do histórie, možno som príliš nostalgický, otec mi hovoril pomerne skoro, ale pracoval celý život na stavbe, to bola firma, ktorá sa tomuto mestu venovala. A venovala sa aj v tých zlých podmienkach pomerne seriózne. Ak mesto potrebovalo stavať plavári, tak prvá vec, čo sa spravilo, sa vypísala vyhľadávacia súťaž na plavári, kde sa vôbec hľadalo na najvhodnejšie miesto na plavári. Takisto sa postupoval pri rade ďalších objektov. A zrazu od roku 89 tu máme vševedúce vedenie útvaru hlavného architekta, ktoré tu robí ako na páse, projektuje, súkromne podniká a tomu, čomu sa má venovať, sa prepáčim, neviem. Keby to tak bolo, tak takéto štúdie sa